Dobrý deň. Sme tým zo základnej školy na ulici Svätého Michala 42 v Leviciach. Naša téma je pracovný tábor v Seredi. Túto tému sme sa preberali kvôli tomu, že nás budúci mesiac čaká exkurzia do tohto tábora, aby sa naši spolužiaci mohli oboznámiť touto témou pre exkurziou. Nachádza sa tu 5 informačných bodov, kde si môžete zistiť fakty o tomto tábore. Na konci sa nachádza krátky kvíz. Keď vstúpime do tohto tábora, vidíme dve veľké budovy, ktoré slúžili ako stolárske dielne. Pracovali v nich muži a deti. V ľavej strane tábora sa nachádzajú menšie stolárske dielne a za nimi sa nachádza jedáleň. V jedálni sa nachádza jeden informačný bod. V pravej strane tábora sa nachádzajú príbytky, v ktorých žili. Ich je dokopy 10. Vedľa príbytkov sa nachádzajú stáje pre kone, o ktoré sa starali. Na konci tejto cesty sa nachádza miesto, kde kontrolovali doklady. Hneď vedľa sa nachádza krátky kvíz, ktorý si môžete vyskúšať.